Pracoval som ako čalúnik v Považskej Bystrici. Boli to 2 neúspešné roky, nebol som spokojný. Potom som pracoval v Trenčíne a tu som sa cez počujúceho kolegu dostal k paraglidingu. Paragliding bol super, ale zamestnanie nebolo dobré. Neskôr som 5 rokov šil volanty. Práca ma bavila, ale pracoval som s lepidlom, ktoré veľmi smrdelo. Necítil som sa zdravotne dobre. Hľadal som ďalšie zamestnanie. Ja som vedel, že na Slovensku nikto neopravuje padáky a ani ich nešije. Zákazníci museli cestovať ďaleko. Materiál sa dal kúpiť aj u nás a tak som sa rozhodol, že to budem robiť ja. Prihlásil som sa do nadácie Pontis, zvládol som to a som veľmi rád. S Jožkom som sa zoznámil tu na Donovaloch. Myslím, že to bolo v rámci preteku. Mne nebolo dosť dobre jasné, že ako on dokáže týmto spôsobom lietať, keď nepočuje ten prístroj, ktorý mu vlastne signalizuje, či stúpa alebo klesá. Čo bolo zlé pre nás ako učiteľov, nemohli sme s ním komunikovať cez vysielačku. To znamená, že všetko zaberalo to písanie a vlastne po tom týždňovom kurze sme sa dopracovali k tomu, že dokázal letieť z veľkého kopca, dokázal zatočiť ten padák, bezpečne pristáť, zhodnotiť situáciu. Ja som mu načetol už dosť dozadu, že možno by sa dalo niečo pre neho vybaviť, nejaká práca vo firmách cez šitie, cez firmy, ktoré robia paragliding. Prvý padák, ktorý som ušil, prešiel kontrolou a všetko bolo v poriadku. Úplne bez chyby. Boli so mnou spokojní a prekvapení. Druhý padák som už ušil sám. Česi ako štát sú svetová špička vo vývoji, aj výrobe, dokonca aj v množstve vyrobených padákov v rámci sveta, nielen v rámci Európy. Tak z toho dôvodu Jozef je tam, kde je, respektíve učí sa tam, kde sa učí. Nám to dalo tiež strašne veľa, lebo aj my sme sa popri ňom naučili veľa vecí, že vlastne tá bariéra, ktorú mal, že nie je neprekonateľná. Ani pre neho a tým pádom aj pre nás. Sme spravili všetko preto, aby sme mu vlastne ten sen alebo tú túžbu splnili.